Vítajte v Spišskej Novej Vsi. Dnes by som vám veľmi rada predstavila vilu, ktorá je nielen pekná, ale aj praktická. Hlavne pre ľudí, ktorí majú podnikateľského ducha. Nachádzame sa v dolnej časti vily. Niekedy tieto priestory slúžili ako papierníctvo. Avšak nový majiteľ môže využiť svoju kreativitu a na toto miesto umiestniť napríklad salón, ordináciu, možno tiež obchod alebo rehabilitačné centrum. Nachádzame sa v srdci celej vily. Táto nehnuteľnosť nie je iba estetická, ale má aj svoju myseľ. Ako to myslím? Napriek tomu, že to nie je úplne novostavba, tak obsahuje smart technológie, ktoré dokážete ovládať s vašim telefónom. A ako môžete vidieť, tak jej srdce je plne funkčné a svojou veľkosťou pripomína možno taký menší panelák. Málo kedy môžete vidieť takéto vybavenie v bežnom rodinnom dome alebo aj vo vile. Majiteľ si dal skutočne záležať na každom detaile. V obytnej časti vily má človek hneď pocit, že je tu tak pohodlie, pokoj a nechce tu byť až taký strojený, tak poďme to zmeniť. Tak hneď sa cítim lepšie. Tak poďme sa pozrieť do interiéru domu. Tak krásne presvetlenej kuchyni sa bude tak dobre variť. A nie je negazína ocení aj to, že súčasťou ceny sú aj všetky spotrebiče. Takže po kúpe sa už len rovno môžete pustiť do varenia a pečenia. Dáte si? Tak a tu sa naša odkrytka končí. Plavecký bazén nie je samozrejmosťou každej nehnuteľnosti a myslím, že doplňa celý kolorit tejto úžasnej vily. Či už ho využijete v rámci svojho podnikania, alebo len pre čas strávený s rodinou, už nechám na vás. Veľmi sa teším, kedy si dohodneme spoločnú obhajku. Ja som Sofia Váš a spolu s Equilibrio Real sme radi, že vám mohli predstaviť vilu v Spišskej Novej Vsi.